Že sme bunkri, odkryj ukáž. Lobstery. Mám jazierko, tu ich dáme. Všetko z nej sa voda vyčistí. No dobre to vyzerá. Tak to je náš lobster. Kamarát. Dáme ho do vody, že by mu nebolo zle. A môžeme... Takže z bunkru ideme preč. Bo asi ide búrka. My si dali dneska iba tak, odpadkový koš. Metličku máme. Tu máme takto. Tu bude asi ohnisko v strede, tam dáme lavičky. Ale musíme takto vystriehať, aby nezačali horieť listy, keď budeme paliť dačo. No a tak. Tu máme jedného raka. Druhého raka sme nechali tu. Asi ide búrka, to neviem, či to prežije. Lebo sme ho nemohli vyťahnuť. Sa stáko skrýval pod kamene. A tu kde je pod tými kameňmi. A už hrmí, takže ideme preč.